a devčatá, vítam vás pri ďalšom videjku. Tentokrát si ukážeme niečo, čo... čo bude hodne, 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 hodne boleť. A ukážeme si lietadlovú loď Franklin Delaware Roosevelt. Alebo Delaware Roosevelt. Je to vec, ktorá je testovaná už druhý mesiac a mám pocit, že bude testovaná ešte ďalej. A nahrávam toto video 2.9. Hra bola hraná... No musím sa, musím sa normálne pozrieť, kedy bola kedy, kedy, kedy bola fyzicky uh, táto hra hraná um, ale mám taký, mám, mám taký la, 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 ľahký dojem, že uh, hrané to bolo, pardon, ja si toto ešte ohodím preč uh, hrané to bolo dajte mi sekundu, hneď vám poviem, hrané to bolo 12.8 uh, ja to nahrávam len čisto kvôli tomu, pretože Uh, zajtra je nový update a tým, že je nový update uh, k t, vlastne 3.9.089, tak už mi ten replay nešiel nahrať. Takže musím zahrať dneska. Neviem v akom formáte táto bude vydaná, pretože bola menená, tie boli menené. Uh, treba povedať, že predtým tá letka bola menšia. Tá letka, ako vidíte, obsahuje 14 lietadiel, je to neuveriteľné. Je tam 7 skvadron útočných. To znamená 7 útočných skupín, predtým bolo útočných skupín 5 a malo to heal teraz je ich tam 7 a všetky sú bez hilu, vrátane torpedových lietadiel a všetkého. To znamená, je to, je to veľký bordel, keď sa pozriete na HP lietadiel, je to 52, 682, to vrátane použitia ovečky na jeho uh, skillu na HP perk. To znamená, tu dávate HP na lietadlo a kraviny, uh, ako fakt doslova do písmena ste uh, v tomto, ste neuveriteľne OP, čo sa týka lietadiel. Toto je tá, toto je tá dobrá, som letel cez stíhače, aby bolo vidno, koľko vám, koľko vám zostalo a stíhače vy ako náhle proletíte cez stíhače, ešte stále sa dostávate do formy, že teraz letíte s úplne štandardnou letkou, uh, aká, aká by v podstate bola z normálnej letadovej lode, to znamená normálne z Midwayu, uh, výhodou alebo, alebo špecifikáciou týchto raket, ako pozrieť sa na to, je kobercové bombardovanie, to znamená vy rakety strelate ako keby v piatich riadkoch a, a je to uh, celé to vykompenzované tým, že pri normálnej lietadlovej lodi ako náhle zhodíte ten drop alebo dáte výstrel tak klasicky dokážete sa otočiť s tými lietadlami povedzme na za 5 sekúnd máte automaticky nabité znova a môžete dať ďalší výstrel s tou letkou pokiaľ vám žijú lietadlá. tu práve tá veľkosť letky je vykompenzovaná tým že ako náhle zobrali heal tak aj predtým to fungovalo tým spôsobom že máte 30 sekúnd reloadu na ďalší drop to znamená aj napriek tomu že máte hore plnú letku máte hore všetky lietadlá, tak uh, budete musieť čakať 30 sekúnd, kým tá letka znova bude môcť proste byť použitá. To znamená, je to veľká nevýhoda v tom, že ako náhle naložíte do skupiny lodí, budete to vidieť neskôr vo videu, tak vy sa musíte uhybať tým flakom, pretože vy to nemáte ako dropnúť. Tuto pridropy pri tak obrovské letke nefungujú, pretože ako náhle by ste urobili pridrop, tak 30 sekúnd aj tak nič neurobíte. To znamená fakt ideálne nájsť ktorá niekde pláva sama a tu šikanovať. Je to úplne nepríjemné to takto povedať, ale je to proste pravda. Teraz to vidíte, minúta, ma tam odpaluje odzadu. Uh, tá ledka stíhačov má 2x18 raket, to je 36 raket strelate, z toho 127. Letka torpeďakov vypúšťa, každé lietadlo má 4 torpeda, to znamená, teraz to bude vidno, idú 4 a 4 torpeda, to znamená 8 torped, štandardných amerických, tých slabších, ale pozri sa na to, ako náhle trafíš tú loď, okamžite tam nabieha damage. A teraz, teraz vám to ukazuje na tom pravom ukazovateli v strede obrazovky. Tam vidíte, ako odratáva ten čas, kedy môžete dropnúť znova. To znamená, aj napriek tomu, že mám tie lietadla vzduchu, musím čakať na to, až mi povolí ďalší drop. To znamená, tam sa treba veľmi, bude to treba veľmi ako keby s citom chodiť okolo tých, okolo tých lodí a vedieť to dodropovať tak, aby vám nepadli medzi tým lietadla, pretože musíte ostať niekde v okruhu. Prípadne leteť na úplne iný cieľ aj to si ukážeme v neskoršej fáze uh, tejto hry. To znamená, zasa ho dropujem, to je stále jedna tá istá letka, ktorá išla do vzduchu. Tentokrát mi utekol, pretože bol nastojen na full speed, ale vidíš to, 4 torpeda za skoro 10 tisíc. To znamená, to je na torpedo 2,5 tisíca, tak ako je, tak ako v podstate normálny Midway. Až na to, že Midway vám dá 6 torped, vydávate 8 torped na tie dve lietadlá. Uh, hovorím, toto je, toto je, práve tá, výhoda, výhoda je práve v tom táto, že ako nájdete takto osamotnený cieľ, ktorý v podstate no osamotený je dosť, pretože vedľa mňa je fakt len eugen. Dokážete s jednou letkou, ktorá je vo vzduchu, dokážete si skrátiť čas oproti normálnym lietadlovým lodiam v tom, že pri normálnej lietadlovej lodi, aktuálne ktorá je v hre, by ste museli uh, tú letku po podstate, re reálne by ste pridropli, to znamená vyhodili prvú skvadronu von, ostali by vám dve, to znamená v preklade je to 12 torpéd, alebo po 6 lietadiel, tri lietadla by sa znesli dole, každé hodilo dve torpeda a vyhodili by ste znova a zase by ste museli vylietávať z vlastnej lietadlové lode na to, aby ste sa dostali takto k Pri tomto formáte pri Rooseveltovi, pokiaľ dokážete tie lietadla uchrániť, tak divaj sa na to, robím na neho aktuálne štvrtý nálet z jednej jedinej letky a ten štvrtý nálet dopadne takto, 9 divaj ten výpis, bam, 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 sedem torpeda je po ňom, hej. To znamená, ja som jednou, jedinou letkou vo vzduchu totálne zošikanoval North Carolinu a zabol som ju na jeden nálet v podstate, v preklade. E, samozrejme, e, zobralo mi to, keď sa pozriete hore na čas, tak trvalo mi to asi 3 minúty uzabiť, ale bola samostatne a zabol som ju. E, toto, toto už sa stíhače, bohužiaľ tie lietadlá nie sú najrychlejšie, Uh, je to vidno, to čo sem tam sa ten obraz posunie dopredu ako keby, to je vtedy keď ja držím väčšinou dvojité večko, to znamená používam tu forsáž na chodenie dopredu a zrychľovanie samotného letu. Mm, nechcem vám to veľmi urychľovať, aby ste videli tú, tú rýchlosť, vedeli reálne predstaviť ako dlho fakt trvá doletieť nejakému cieľu. A čo to robí, hlavne keď doletíte do skupiny lietadiel, to znamená ono sa tu môže javiť, že je to povedzme OP, to znamená overpowered v preklade, že veľmi veľmi silné ale keď si zoberieš, že presne ideš na to aj gra, teraz tu robí taký velikánsky kruh, bohužiaľ na replay to není úplne vidno. A spúste sa do letadla, vidíte čo majú pod sebou tie rakety, hej. Spúste sa tie dve letadla a teraz začnú tie rakety proste páliť, hej, spod tých krydiel, tak vidíš, jak to po ňom letí, vidíš takú tú brázdu, ktorú to spraví a je to tam vidno aj ako, ako križník dostane 19 raket, ktoré ho penetrujú, alebo overpenetrujú, lepšie povedané, a 16, mu nespôsobia žiadny damage. To znamená, <kým> toto, je, toto je, výhoda, keď budete strelať na obrovské ciele, úplne ideálne je s tým doslova šikanovať Kurfursta. To, to je, najlepšia loď, ktorá sa s tým dá šikanovať, pretože mu trafíte najväčšiu časť paluby, prípadne veľkú bitevku. Nevýhoda je presne teraz, čo uvidíte, ako náhle sa vám vyuhluje nejaká loď, tak vy aj napriek tomu, že dávate takýto kobercový nálet, tak vidíš to, už ho trafilo on 6 raket a bolo to za 2000, hej, to znamená úplne zbytočne a teraz sa kúka, ja nemôžem znova dropovať, hej? tie, tie letadlá nie sú načítané, to znamená, ja aj napriek tomu, že sú hore vo vzduchu, ja budem sa musieť ohýbať teda všetkým Ačkám, pretože nemôžem dropnúť, to je práve ten delay na ten drop urobený a vy s tým v tejto chvíli neviete nič spraviť, hej. Vy proste musíte si počkať, musíte si počkať, nemáte na výber žiadnu inú možnosť. Teraz je to samozrejme fight versus dedečko. A toto je zase také, že dedečko keby bolo úplne, úplne otočené broadside, tak možno mu, možno mu dáte dosť dobre, ale ako náhle sa presne takto vyuhluje pri týchto raketách, tým, že tie rakety idú ako keby v koberci a úplne sa nespájajú doko dokopy ako pri normálnej lietadlovej lodi, tak pokiaľ to DD není otočené úplne bokom, je veľký problém aj napriek tomu obrovskému množstvu raket, ktoré vystrelíte, je veľký problém mu spôsobiť nejaké masívne veľké poškodenie a treba si doslova s touto lietadlovkou <kým> vyberať ciele, ktoré dokážete správne zhodiť, dropnúť správne, v podstate fakt na nich urobiť si ten damage, ktorý potrebujete. Toto bude situácia, kedy, kedy, kedy uh, letím, viem, že idem letieť na Vladivostoka a viem, že vzadu je Montana a presne hovorím, že no to není počuť, lebo samozrejme to z replayu, hovorím, dropnem Vladivostoka a kým priletím k Montane mohol by skončiť práve ten, ten delay na ten drop, že toto je taká ideálna pozícia, že tu si dropnete prvú loď, ktorú zhodíte, je to, to to znamená 2x4, 8 torpéd ide do vody, je to vidno, ak sa to spúšťa. A te teraz, teraz v podstate, škoda, že neukazoval ten ukazovateľ, a že tam zasa zmizol z toho replayu, je to, je to dosť veľká škoda, že to takto, ten wargaming mu to proste nefunguje úplne presne. A teraz je vidno, ako, ako točím a oblietávam tie lietadla, <coughs> teda tú Ačkovú pro, protilietadlovú palbu, pretože nemám povolený ďalší drop, to je 30 sekúnd. Musíte čakať 30 sekúnd, kým to dropnete znova. To znamená, áno, vy sa viete zatiaľ nastaviť do správnej polohy, ale toto je len vďaka tomu, že bol ideálne, tá Montana bola ideálne vzdialená od, od toho Vladivostoku. A teraz idem dropovať Montanu. Vidíš, že Montana mi vytáča. Montana sa proste vytáča smerom von. E, toto je zasa, hovorím, nevýhoda, nevýhoda v tej letke je v tom, že musíte čakať. Výhoda je práve táto zasa. Montana chytila len tri torpedáme, vyradený kormidlo pre istotu. Montana to bude upravovať, pretože inak by nevedela voči mne manévrovať. A ja mám aktuálne po dvoch dropoch, po dvoch bitevkách mám hore štandardnú veľkosť letky. No je tam síce plus jedno lietadlo, ale povedzme štandardnú veľkosť letky z dve. a To znamená, teraz šetrím ten čas, kedy by som musel letieť na lietadlovú loď a vyberať nové lietadlá. Ja tie lietadlá mám aktuálne v vzduchu, to znamená, môžem útočiť ďalej. A tým pádom, tým pádom ste na tom ako keby lepšie, pokiaľ máte takýto cieľ. Uh, ušetrite viacej času a oproti normálnej letadlovej lodi, uh, kým to budete môcť hodiť. Teraz som tie letadla zavolal naspäť, pretože na Montana išli torpeda, divaj sa všetkých som pochytal, kompletne celú salvu. To znamená 27 tisíc tam nabehlo, vrátanie vyradenia, zasa kormidla ešte aj Fladingu. Tak chudák bol nešťastný, že dostal dvakrát kormidlo. Ja som tie letky zavolal naspäť preto, lebo inak pred ním už boli stíhače hodené od NMACKE Midway. Uh, takže to by mi boli tie letadla popadali. Uh, tak radšej je to zavolať naspäť, ako o ne prísť tá letka je načítaná doplná táto preto, lebo som mu doteraz nepoužíval. Inak sa tie lietadlá načítavajú v podstate strašne pomaly a už Montana nadáva, že dvakrát dostala motor. Je to, no, je, je to ako veľké RNG dostať dvakrát motor, je to dosť veľká nepríjemnosť. Keďže v podstate fakt si nutený si ho opraviť, keď ťa ja prenasleduje lietadlo to znamená teraz tá Montana dostala ten flooding odo mňa, tak mi dofladovala, to znamená z toho dropu na Montanu, z toho posledného dropu som robil 42 000 demidžu. Uh, lebo 27 tisíc bolo tými torpedami, zbytok bol fladingom. Teraz samozrejme naletávame na Montanu. Uh, tieto, tieto dive bombery alebo, alebo strmhlavé bombardery sú zasa trošku iné. Je to taká kombinácia britských a amerických bombardov. Vidíš to? Nepadá to priamo tá bomba, ale padá ako keby ako kobercové bombardovanie ako z Audaciusu. To znamená, musíte si ten cieľ predmieriť. Hej že ten cieľ vám musí prísť do toho kobercu, že tie bomby padnú na tú lokalitu. Vy si so musíte doslova akože predmerať, kam asi pôjde, to znamená ako ale zmení smer, tak je to proste problém. Inak sú to normálne štandardné hečkové bomby, ktoré mám i dve, to znamená fakt silné bomby, ale problém je v tom, že uh, bom síce padá 8, ale musíte doslova ten cieľ predmerať. Ono bo hovorím bohužiaľ, že to zameranie nie je vidno, aspoň je konečne zase náspäť vino na tej letke, ten, ten reload tých lietadiel. Vidíš, urobíš drop, Hej, predmeráš to a máš tam 24 sekúnd, Hej. a to 6 sekúnd len padali tie bomby na cieľ, to znamená, trafila ho jedna. To je práve to, že on zmení smer a vidíte, ako to odratáva v strede obrazovky. Máte hore lietadlá, vy ho viete nic hneď dropnúť a budete musieť nad ním proste krúžiť. Ja som si, ja som si uvedomil, že lepšie ono je ostať krúžiť, ako keby v jeho najbližšie možné aure proti lietadlovej. Doslova, že mu krúžiť nad loďou, pretože tam je tá aura najslabšia a nie sú tam tie flaky, tie vybuchy aby ste sa v podstate chránili čo najviac od toho. Hej, zasa, pred, pred, predmeria vám preto zau, že kam asi pôjde. Ja teraz to je vidno. Zasa jedna bomba, len za tri, hovorím len za 3000. Vidíte, že tie letky tých bitevníkov s raketami stále nie sú obnovené. Ja som s nimi naposledy strelal na asi pred 6 minútami a stále som len na polovici lietadiel a to už beží 8 minút hry, teda 8 minút je dokonca a fakt treba ten, ten plane management na tejto lodi je dosť ťažký, pretože pri normálnych lietadlových lodiach alebo pri tých, ktoré aktuálne existujú v hre, je, je v podstate veľmi dobrý ten prídrop. To znamená, vyhodím prvú letku, viem, že sa mi vždy vráti na loď, útočím na normálne cieľo, to znamená, vy stále má ne, máte minimálne dve tie, dve tie sklady útočné k dispozícii, kdežto tu ich máte síce sedem v plnej, v plnej, v plnej letke. Pardon. Toto je... Ja, mi volal teraz aktuálne. A, nebudem prerušať video. Vy máte síce k dispozícii aktuálne 7. Ale problém je v tom, že sa pomalšie načítavujú lietadla do plna a tým, že te, tie pridropy by vám automaticky znamenalo, že 30 sekúnd ďalších nemôžete utočiť, tak by ste zabrali strašne, strašne veľa času tým, tým, tým pridropom a vyhodením prvé letky von. Takže ja som to nerobil kvôli tomu. A, toto, je, toto je presne kombinácia toho, že vďaka tomu, že je tá veľká obrovitánska, a že tá letka je de facto ich tam bolo skoro 6 plných tak aj napriek tomu, že ma trafili stíhače aj napriek tomu, že mali zapnutú protilietadlovú palbu ja som s nejakými lietadlami až k tomu cieľu doletel samozrejme stále má to životy celé letky vidíš to, na tej lode proste aktuálne neexistujú torpedové bombardery, ktoré by som dokázal dokázal znova použiť a to bude vidno aj do konca hry ako tie torpedové bombardery sa budú načítavať takže teraz to môžete fakt odsledovať ako, ako, na tom reálne budem. Aiger e, dostal do mňa tzv. Permaflading, to znamená po oprave dostal flooding. To sa byť permaflading alebo permahoven v prípade, že by to bol požiar. Takže on je neopraviteľný, nemá, nemá akým spôsobom sa to aktuálne opraviť. Ja letím s plne načítanou letkou aktuálne e, tých bombardérov e, na Eugena, budem, budem letieť zase aj na Igra dajme či to Aigra stíham. Ale toto je zase vidno, hej, letíte na Eugena a teraz je vidno, keď vám to aj ukážem, ako tie bomby padajú, hej, áno, pokiaľ, pokiaľ, ten cieľ váš drží smer, tak dostal práve 3 bomby asi za 8000, Takže v tomto, uh, v tomto je to v poriadku. Pokiaľ ale cieľ manevruje a vy mu musíte hádzať tie bomby doslova do jazdy, tak je to problém. Zasa vidíte, ja mám plnú letku a zasa to odratávanie stále ešte 5 sekúnd, 4 sekundy, kým budem môcť niečo dropnúť. Ja sa snažím dostať k tomu Igrovi. Uh, potom ne, neviem či mi niekto povedal, že však Agera dorazia si riešili, keď tam má otočené priamo deľa, že na ňo strela. Tak ja idem tým pádom dropnúť odzadu za do na zasahy. Zase hej. Zas mu to dávate pred neho a doslova sa do toho musí vplávať do tých bomb, ktoré mu tam idú. Takže chvala, bo on si do toho vplával, dostal dve. E, ten Agera stále žije, ale tam ešte stále žije kapitán Brocaj Čerťas. Je to Brocajdový kapitán od nás. To je ako normálne, normálne je ďalšie video, kde je Rusy. Tentokrát máme Brocaja za sebou. Čertia zabil toho Aegra, konečne bol užitočný ku koncu hry. Enemácky Midway ešte bude dropovať Rišelie a ešte tam bude dropovať aj Čertíka. Takže Rišo práve pochytal nejaké torpeda a vidíte, ja, toto je letka uh, letka rakiet, to znamená tých bitevníkov a ja som s ňou dropoval, 90, čo urobilo za lebo však Broadside, tak mu bol Broadside zaodalo Apečka, tak rovno zabilo toto, toto je letka ktorú som používal naposledy na šimu. Hej? A až, až teraz je v podstate skoro na polke tá letka alebo mierne za polkou. Takže fakt to načitovanie lietadiel je neuveriteľne pomalé. Je to veľmi veľmi ťažké ten plane management spraviť s, to, s týmto typom lietadovej lode. Neviem kedy vyjde, neviem či bude vydaná v tomto formáte, neviem či náhodou tam nebude pridaný naspäť hill na tie lietadla pretože radšej lepšie bolo, keď tých lietadiel bolo menej a bol tam heal, ako, ako tento formát. Hej, zase ten koberec na Samozrejme, na takéto ciele je to dobré. Jako v prípade, že má niekto malo HP, tak to kobercové bombardovanie je proste fajn. To je aj vidno. Tí ľudia, ktorí to, ľudia, nepoznajú, tak tam vidíš, že lol, how many rakets to vystrelíš. Hej, ten, ten, ten typek zo píše Drakaris, takže kto ste videli, jak sa to volalo, počkaj, ne zima prichádza, ale... Uh, Game of Thrones, to znamená hry o tróni, tak viete, že Drakarist bolo, bol príkaz na, na to, aby drak strelal, teda ten oheň uh, a plul. Samozrejme na vyššie ciele je ako lietadlová loď, je to úplne super. To znamená, to je jak bitevka, lietadlovka, pozri sa. Brrp, hej? 34 trafených rakiet. To bolo skoro za 20 tisíc ten hit, Díva sa na to, koľko som mu zobral, hej? Koľko, koľko, som mu tým hitom zobral, to je proste brutál. A uh, je to, Uh, je, je, to proste, ako musí byť ten cieľ, musí byť veľký. Keď je ten cieľ fakt masívne veľký ponad more, tak tie rakety tým, že tu ako keby 5, 5, riadkov idú po sebe, tak sa automaticky veľmi ľahko trafia, alebo automaticky vedia, viete, viete s tým trafiť fakt krásne. Ako náhle ten cieľ nízko, nízko položený na mori, tak je to, je to problém. Ja som mu tam napísal, že zima tento rok nepríde, ale teraz, teraz v podstate idem loviť sa Midway tam um, tá hra ostala tak, že ja versus nová letadlo, Valet versus Midway ako stará letadlovka alebo pôvodná letadlovka, ktorá aktuálne je v hre a ja, Midway ja zostane v hre uh, Roosevelt neviem či dojde za flička, výskumáky, vôbec netuším v akom formáte toto dojde do hry je to hodne zaujímavý herný štýl, hodne hodne zaujímavý a v prípade, že si viete dobre nastaviť cieľa, tak s tou letadlovkou narobíte strašný bordel, pretože hlavne takto ku koncu, keď by ostalo len pár lodí, ktoré nebudú zgrupené tak doslova tie vaše letky to dokážu šialne zošikanovať. Uh, to je zasa výhoda oproti, oproti tým novým letom, oproti aktuálnym lietadlovkám, že fakt tam by ste po sa museli hneď vrátiť na loďa a vy vďaka tomu, ak máte masívne veľké letky, tak nemusíte ísť na, na, na tú loď a možno aj keď čakáte povedzme pár sekúnd na to, kým sa vám tie lietadla načítajú alebo môžete s nimi trafiť znova. Pozri sa, zasa 8 torped, hej? skoro za 20 tisíc. To znamená, aj keď čakáte možno 30 sekúnd, kým sa vám načítajú tie lodky znova, stále je to menej, ako keby ste museli sa vrátiť na vlastnú loď a leteli smerom k cieľu. Samozrejme, ráta sa, to, ráta sa to s tým, že fakt ste v podstate vzdialení od toho nma e, Toto je špecifická situácia, kedy ja sa fakt blížim k NMA-kovi tou ideme priamo na seba, keďže on potrebuje zastaviť B, aby vyhrali a ja mu to samozrejme nechcem umožniť. Ja som na tom lepšie s HPčkami na tej lietadlovke a plus teda v tomto prípade mám lepšie lietadlo ako Midway, čo sa týka Midway versus Midway, tak ja som na tom oveľa lepšie, pretože nakoľko ja dokážem mať oveľa väčšiu salvu vystreliť z tých rakiet, samotných aj, aj samotných torped, tak ja mu viem dať proste na jeden drop doslova oveľa oveľa väčší damage ako on dokáže vôbec on narvať mne. Takže v tomto ja mám obrovskú jedu, to kobercové je bombardovanie pozri sa drrp, hej, to bolo len 25, to som dal moc nízko. Takže... 20 perák trafenie, jej hej. Takto som to myslel, to znamená, to som dal moc nízko. A samozrejme, hečko je bomby mu nič také extrémne nespája, pretože my má hodne pancilované, no to je letadlo, tam veľmi pancilovanú palubu. Takže aj keď do letadlovky streláte na vzdialenosť, tak treba mu to dávať fakt akože na bok, nie je na vrch. Nie, nie, Každopádne, Midway tu tento súboj aktuálne prehral. Tu hru som doslova, že poťahal a vyhral, jak sa hovorí. Um, a aj napriek tomu, že tie bomby síce ešte dopadnú, ešte mu urobia taký ten damage, tak tam už za 10 sekúnd to končia vzhľadom na to, že ja by som čakal ďalších 25 sekúnd, kým by som to premohol pre prehodiť, tak už nemá zmysel ako keby po, tam čakať s tou lednou ledkou lepšie to fakt akože takto zdvihnúť na vrch a snažiť sa to v podstate nejakým spôsobom dodropovať. Je to taký malý, je to taký malý trik, že pokiaľ nechcete čakať s jednou ledkou, aby ste niekde blízko, môžete si hneď zdvihnúť tú druhú letku hore a leteť s ňou, lebo tam nemá ten postih. Každopádne je to špecifické v situáciách. Vidíte sami 260 tisíc pomerne, v podstate pomerne jednoducho spravených v, tej, v tejto konkrétnej hre. Je tam neuveriteľných 46 trafených torpéd, 19 dive bomb, bo, alebo 19 bomb trafených z tých strmlavých bombardérov. Tých bomb normálne z Midwayu dávate viacej, pretože Midway klasicky má hlavne, má práve hlavný, hlavnú výzbroj má práve tí dive bombrov. Tí sú tá najsilnejšia výzbroj, ktorú má normálna Midway. Tento Roosevelt má najsilnejšiu výzbroj asi torpeda, tým, že ich je 8. Uh, takže samozrejme ten pomer toho, čo trafíte je trošku iný. Uh, pomer trafených raket, to znamená je 143, to je neuveriteľné. Uh, TXP, lietadlovky to majú znižené, takže tak bohužiaľ, uh, XP neboli až nejaké extrémne, čo by človek povedal. Tu je to ale presne vidno. Tu Carolinu som mal za 55-800, to bolo za 3 minúty. A uh, ja si myslím, teraz, teraz berme to tak, že nehráme lietadlovú loď, hráme normálnu loď. Uh, za normálne okolnosti, keby Bitevka strelala na Carolinu, normálna Bitevka, povedzme desinová, keďže ja som bol desinová lietadlová loď, a strelala by na, na North Carolinu tak za 3 minúty, koľko mne trvalo ju zabiť, by určite zabila aj normálna bitevka, pretože za 3 minúty by akákoľvek jesná bitevka vystrela 6 krát po nej, 6 krát plnú salvu. A je to 8 a uh, bitevka, to znamená, keby jej dala prvú salvu s nejakými citadelami, tak možno by ani 6 krát nemusela streliť. To znamená, v prepočte toho, či je lietadlovka veľmi OP, alebo, alebo nie, tak toto je presne ukazovateľ toho, že mne 3 minúty trvalo zabiť Karolínu a byť desinová lietadlo, liet, bitevní loď alebo desnový krížnik, určite by som ju jednak buď upalo skôr alebo zabil skôr bitevkou, takže tá lietadlová loď nie je tak OP, tam ide skôr o to, že lietadlová loď vďaka tomu, že letíš tými lietadlami dokáže byť na viacerých miestach na mape a najsi limitovaný len počtom nepriateľov, ktorí sú v tvojom okruhu v prípade bitevky alebo krížniku že môžeš rovno tými lietadlami fakt si doletieť na ľavo, na a ten damage tým pádom naakumulovať na viacerých cieľov, hej. Tu je to proste vidno, to isté na tej montane, je, je, to, je to vidno, takisto vystrelných raket 390, to je z tých bitevníkov, torpec som zhodil 72, trafil som 46, hej, pum zhodil 48, trafil 19, tu máte ten pomer a vidíte, že najväčšia porcia damage je práve z torped. Takže plus nejaké požiary, plus nejaká záplava, čo tam nabehlo, potenciálne poškodenie som mal, 167 to keď už na mňa na konci utočil a môj spotting damage bol len 97, lebo som si väčšinou te, tie lode do, do chrám stal sám, to je to už úplne dokonca, to znamená tam, tam fakt tam došli najväčšie damage, bola Karolina za 55, Montana 56, 800 a Midway 54, všetko ostatné si môžete pozrieť, že okrem toho Igra, ktorý dostal najprv torpeda a potom ten flooding následne, tak všetky tie ostatné trafené vlastne, uh, toto boli, toto boli, to je pár torped na Vladivostoku, Minotaur dostal rakety, Zao dostalo ku koncu rakety, predtým dostalo bomby a Eugen dostal na konci dvakrát bomby, hej, to znamená, že damage nie sú úplne extrémne na tých jednotlivých ľudiach, ale celkovo ten predvedený výkon dokopy za čist fakt prvných 20 minút hry je taký, aký je. Takže tie kredity sú nejaké zvýšené a to aj nejaké zvýšené kredity budú, lebo toto, toto bude brané buď ako špeciálna lode alebo ako premiovka. To ešte do budúcnosti neviem, možno to bude známe, keď budem vydávať toto video, takže prípadne ho napíšem do popisu pod streamom. Len prosím, kto chcete vidieť kompletnú štatistiku tejto lode, určite bude uvidieť na dole pod streamom v popise. Kto budete mať akékoľvek pripomienky, postrehy, nápady, čokoľvek, prosím, napíšte to dole do komentáru. O, kľudne to video sdielajte, ďakujem moc pekne za odbery, kto nemáte, kl kliknite si po a kamarátom, prípadne sa so uvidíme vždy, každý večer na streame, takže díky, díky moc, pripomínam, tuto loď som v tomto formáte nahrával, 12.8. bola hra, nahrávam toto video, je 3.9., takže v prípade, že tá loď dojde ešte na test a nebo nepôjde stále do hry a bude sa meniť, tak sa pokúsim spraviť buď nejaké ďalšie video, alebo prípadne, keď bude môcť už toto video vydať, tak sa, tak aspoň minimálne do komentára dole napíšem prípadnú zmenu, ktorá bude. OK? Tak ďakujem za sledovanie. Želám všetkým krásny deň, noc alebo ráno, kedy to pozeráte a, a vidíme sa niekedy na budúce. Tak pápa!